Ak sa čiš malo prelepina pety. Táto chodba nie je ničím zvláštna a nie je ničím nejaká pekná, no na druhej strane je to chodba vedúca priamo do ateliéru, kam vás teraz zoberiem v ďalšom vlogu televízie Markíza. Takto to teraz vyzerá, keď sa robí skúška poslednej scény. Herci sa dohadujú na tom, že čo by bolo lepšie a akú taktiku zvolia, aj keď väčšinu už majú dopredu teda dohodnutú, ale ešte vždy sa to napláca nejako dole. Skúšajú si to pred poslednou scénou, kedy som ja prišiel sem do týchto ateliérov a ide teda o pomerne krátke, rýchle skúšanie, čo je taká zvláštnosť, tak sú tu tí ľudia, ktorí sa smejú a práve preto tí herci majú očosi takú väčšiu povinnosť zahrať svoju scénku na prvú, aby to bolo pre nich vtipné, aspoň ja predpokladám, že to takto je. Ja ti to kokoš ukážem, čo ja musím sa naučiť. No. Ja som zelený, hej? Dobre. Pozri si. Bum, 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 bum. Bum, bum, bum. A neruším? Ruším. Nerušíš. Nie, skúšaj. No, pánačku. Je toho dosť. Je toho dosť. Skúšaj. Skúšaj. A nekončí to. Nekončí to. Nikdy to nekončí. Pozri sa. A cítiš sa dobre? Ja troška už. Viete ako. Nemáme odrazy v skle. Na to všetko nealko? To, že som dneska vypil. Aj, že dobre. Môžeme, ale ešte vrajky vypieš strašne len nealka. No. Na fúka, hej, hovorí sa? Hovorí sa a môžem to pozrieť. Toto sú naše výherky, niektoré sa prišli pozrieť na nakrúcanie susedov. Ako sa voláte? Anastázia. A vy? Juliana. Anastázia, to zase nie je, viete, ako Anastázia Kuzminová. Ste športovkyňa? Mimochodom Anastázia Guzanová. Á, okej. Okay. No dobre, vy ste tu boli na tom nakrúcaní počas celého dňa takmer, predpokladám, ako ste si to užili. Bolo to super, ja aha, som neskutočne rada, že som mohla prísť, lebo jak som videla v teleráne, jak to ten Marcin rozprával, aha, a potom som kúpla na Facebook. No jasné. No tak niečo napísala. A boli ste tu a odkiaľ pochádzate? Odkiaľ prichádzate? Z Dunajskej stredy. Z Dunajskej stredy, aj nemali ste až tak ďalekú cestu. Zážitok, zážitok je to aký pre vás? Výborný. Pre mňa výborný, my sledujeme od začiatku, aha, ešte aha, ste rádi, že pokračuje to v tom istom trende, ako to bolo predtým, že sa nejak veľa vecí nezmenilo, ale že je to práve že stále taká tá, ten rýzý humor? Áno, a strašne sa mi ľúbi, ak sú také časy, keď sú také menšie nedorozumenia, keď aha, sú medzi nimi nedorozumenia. Je tak, akože rozbroje, hej, ako teraz bolo so Slavkou, že nechce mať katalánsku chorobu, ani nevie, čo to je, hej? No výborne, tak zakývajte všetkým, ktorí nás sledujú. Vidíte sa na YouTube televízie Markíza. Ďakujem pekne. Musím povedať, že celkom zaujímavý pocit sedieť v sofe alebo v sedačke tam, kde sedávajú hlavní protagonisti. Je to príjemný materiál. Dalo by sa na tom dačo vymyslieť. Čo je ale zvláštne, že my v telke všetci vidíme vlastne tento byt takto nejako, no maximálne takto. Ale kúkajte, čo je hore. Svetla ako u lekára.
to v pohode, čo vidíte teraz? Ja som v pohode, hej? Absolútne. Hej. Z banky rovno. Hej. A v tomto vlogu chceme ľuďom ukázať takéto práve rídze zákulisie, práve susedov. A čo som ja tak zatiaľ vypozoroval z toho, čo sa tu dialo, je to, že ľudia sa usmievajú nielen komparz, ale dokonca ešte aj tá réžia, aj tá produkcia a toto. Čiže aj pre vás je to asi taká satisfakcia, že vidíte hneď tú spätnú väzbu, ako to môže potom prebiehať na obrazovke. Určite je to strašne super, že je to dobrá nálada pri tom nakrúcaní a už vlastne na skúške, keď si tie veci skúšame a vidíme reakcie, lebo vtedy to ešte tí diváci nie sú. Áno. A vidíme reakcie od štábu, tak vieme, že to funguje a proste miesta, kde lepšie reagujú, tak tie potom fixujeme. Aha. A je to strašne fajn, že to takto funguje. Aha. Keď už hovoríme o tých ľuďoch, o tom komparze, ktorý tu je, tak väčšinou to býva tak, že teda to sa robí až postprodukčne, teda, že ten smiech a tu je teda naozaj mýtsky a reálny. Je to aj väčšia zodpovednosť toho herca? Berie to už ako publikum? Áno, ale popri tom, že je to väčšia zodpovednosť, je to aj väčšia radosť, lebo presne to funguje tak, že sú to naši fanúšikovia, to znamená, že reagujú presne na tých miestach, kde reagovať majú. Nám to strašne pomáha jednak pocitovo, že je to taká lepšia atmosféra a pomáha to aj technicky, lebo vlastne urobíme pauzu na ten smiech. Jasne. Keby sme ho reálne nemali, aby sme išli strašne rýchlo a potom by v postprodukcii bolo ťažko tie smiechy tam mixovať. Čiže vlastne takto, presne ako v divadle. Áno. Keď je for, tak ten herec na chvíľočku zastane, nechá doznieť ten smiech a potom sa ide ďalej. Práve toto je americký systém. Áno, toto je americký systém. My sme taký small, americký teda. Mm-hmm. Oni to tam robia veľmi veľké, lebo oni to robia tak, že je tam asi 200 ľudí v tom hľadisku. Oni to robia tak, že pondelok majú čítačku, v útorok majú skúšku, v stredu majú kamerové skúšky, a štvrtok to pred 200 členým publikom robia skoro ako divadelnú hru. Aha. S tým, že oni majú takto tie miestnosti vedľa seba, nasačkované, majú kolajnice pre kamery, je tam 200 člené publikum, je tam opona. Teraz je tam zabávač, ktorý zabáva to publikum. Taký ten zahrievač, hej? Taký ten zahrievač, okay. Zabáva publikum a teraz sa rozhrnie trošku opona, vyjdu herci, herci sa s nimi pozdravia, teraz sa to rozhrnie úplne, majú obrovské monitory, aby videli tí diváci aj cez kamery, lebo však tu máme kamery. Áno. A niektorí diváci nevidia celkom akože úplne. Čiže aby videli tú scénu dokonale. Aby to dokonale videli. No a tak sa to robí v Amerike, takže mi to tak trošku podobne, ale ako trošku v menšom. A ty si bol na nejakom nakrúcení takomto? Nie, ja som to videl ako zo záznamu, som si to vyhľadal a ešte dávno, keď sme robili susedov, že ako to funguje. Áno. Čiže som si to tak naštudoval trošku. Mm. Čiže pre vás ako pre herca je to aj v podstate priestor pripraviť si tú ďalšiu myšlienku, možno aj keď sa zabudne, alebo niečo podobné, či ani nie? Asi nie, tak ako netvrdím, že sa nám nikdy nestane, že zabudneme, ale keď zabudneme, tak už nám nestačí sekunda na pamätanie, to už zabudneme, že úplne. Sa musí ísť od znova. Dobre, dnes sa točilo, teraz asi 4 hodiny po obede od rána sa točilo. Hej. A koľko ste si spravili? Nejakých 10, tak 11. No, tak dohromady je to niečo cez 30 minút, takže... Ale fajn, ako myslím si, že sú výroby, kde sa proste tento časový objem 30 minútový robí aj dlhšie. No, niekedy aj viacej dní, tak ja som rád, že to odsýpa pomerne rýchlo. Čo ťa viac teda baví? Lebo ty tak moderátor, herec, alebo a spevák už, neviem. Spevák to už také, vedľajší pracovný uväzok. Hej. Nie, tak mňa to baví celé, lebo vlastne aj tu, aj režírujem to. Vlastne tých susedov, aj v tom hrám a čo sa týka moderovania, tak to tiež nie je také moderovanie klasické, ale vždy tí, čo teda vedia, o čom hovoríme, vedia, že sú tam scénky, pesničky, akcie, takže tiež to není taký klasický moderátor. Ale ono sa hovorí, že tak vrchol... sa to tak prelína stále celé. Hej. Ono sa hovorí, že vrchol každého moderátora je, že mať vlastnú talk show. No. Ty si na tom vrchole teda tým pádom. Tak čo ja viem. A nebuď skromný. Tak je to tam. Tak asi je. Tak díky. Pozerajte aj ďalej. Ďakujem. Peter Martin, ďakujem. Ahojte. Pekne. Ahoj. Adi Kraus. Thank you so much. Ďakujem pekne. Čau. Ďakujem. Ahoj.